Eta Siribovská a konkrétne mala momentálne čas 11.12 a maximálku 229 v cieli. A čo sa týka Bavoráku X5 Jana Koščáka, zatiaľ druhé miesto vo svojej triede S7 a čas 12.70. No jeden z golfíkov, ktorý ľúbi pregumovať celú trať. Takže predpokladám, že oba budú predohraby. Jeden dýzláči. Takže ideme na nejaké tie časy, takže golfík Pavela Grelicha 11.35, zatiaľ prvé miesto v triede Street 3.